Dobrý deň, srdečne vás vítam na tejto dnešnej tlačovej konferencii, ktorá je zorganizovaná spoločnosťou CEPTER a máme sa dneska rozprávať o pečení, keďže Svetový deň pečenia sa blíži 19. apríla. Tento orgán má viac ako 500 životne dôležitých funkcií a napriek tomu často prehliadame aj tú prevenciu. Páni doktori nám povedia nie len o tom orgáne ako takom, ale aj o praxi, teórii, o prevencii, o ochoreniach. Máme tu potom aj zástupcu CEPTERu, ktorý porozpráva na konci práve z tej praxe, práve z tej kuchyne viacej. Ja vám predstavím dnešných speakerov. Je to pán docent Tomáš Koller, gastroenterológ a hepatológ. Ďalej je to pán Peter Minárik, docent, gastroenterológ a odborník na zdravú výživu. A potom je to za spoločnosť CEPTER Slovakia Zdenka Biera Boj, ktorá nám porozpráva viacej potom o tom varení, o tých produktoch. Ja už vám odozdám teda slovo pánovi Kollerovi, nech sa páči, môžete začať a bude potom aj priestor na otázky neskôr. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo, tak vítajte na tejto konferencii. A teraz som veľmi rád, že ideme sa baviť o pečení, lebo to je vlastne moja parketa. Možno len doplním, že pôsobím ako gastroenterológ a hepatológ v univerzitnej nemocnici v Ružinove. Takže stretávam sa každý deň s ľuďmi, ktorí majú chorú pečeň, či už ambulantne alebo aj na lôžku. Takže môžem vám teraz z prvej ruky rozprávať o chorobách pečene. Zároveň pôsobím ako vedecký sekretár Slovenskej hepatologickej spoločnosti, čiže sa zúčastňujem aj na jednaniach ohľadom hepatologickej politiky, aj na kategorizácii liekov alebo zdravotnej starostlivosti ministerstva zdravotníctva. Čiže som tak troška involvovaný do všetkých aspektov zdravia, pečenie a teda starostlivosti o pečeň. Takže bude deň pečene, či 19. apríl v nedeľu. A som veľmi rád, že teda upriamime pozornosť na pečenie kvôli tomu, že sa to až tak často nedeje. Napriek tomu, čo budem hovoriť, že to Slovensko naozaj trpí na pečeň a teda to bremeno chorób pečene na Slovensku nie je vôbec zanedbateľné. Len často tie prezentované dáta ohľadom chorobnosti a úmrtnosti sú nejakým spôsobom nekompletne prezentované, že tam tá pečeň nejako nevyskakuje. Ale ja vám poviem, že vlastne kde je ten problém a prečo by sme sa mali teda pečeňou zaoberať. Takže aby sme prešli k nejakému dopadu toho bremena, na aké choroby pečene majú dopad na slovenskú populáciu, tak keď si zoberiete príčinu úmrtia Slovákov, tak pečeň sa nachádza asi na 9. alebo 10. mieste, ale keď si zoberiete príčinu úmrtia, predčasného úmrtia, to znamená odvrátiteľného, ktoré my tradične od 25 do 65 rokov. Čiže ak človek zomre medzi 25 a 65 rokov, tak to považujeme za predčasné úmrtie. Možno dnes už v niektorých európskych krajinách sa to považuje až do 75 rokov dokonca ako predčasné úmrtie. No a tam sú choroby pečene na 3. mieste, dominuje rakovina a kardiovaskulárne choroby. Takže keby sme si to zrátali, koľko ľudí na Slovensku zomrie, aby sme videli aj tú škálu, tak je to asi 1000 ľudí, ktorí predčasne zomrie do 65 rokov na Slovensku za jeden rok. Ak by sme sa pozreli na tom, že teda ako často to vidíme, koľko tých percent populácie má nejakú fibrózu alebo poškodenú pečeň, tak my sme robili so Slovenskou hepatologickou spoločnosťou taký projekt Sirius, kde sme vyšetrili asi 5000 ľudí v rôznych mestách Slovenska, dosť podrobne na pečeň. Možno ste o tom počuli, je to aj internetová stránka o tom, aj sme mali tlačovú konferenciu asi pred 3-4 rokmi, keď sa to spúšťalo. No a ten projekt nám dal veľa informácií o tom, že ako to v skutočnosti je. No a zistili sme, že asi 5% populácie tých ľudí, čo sme vyšetrili, tak má nejakú fibrózu pečene, má trošku zvýšenú tuhosť pečene. A z nich teraz 1,7% populácie Slovenska má pravdepodobne už cirhózu, čiže tú tuhosť pečene alebo tú chorobu pečene už v tom konečnom štádiu, ktoré my nazývame cirhóza. A keby sme to prepočítali na škálu, koľko je ľudí na Slovensku, tak je to zhruba 90 000 ľudí, ktorí má teda chorobu pečene v tom pokročilom štádiu. No, čo sa týka príčin, tak čo sa s tou pečeňou deje? No najčastejšie je to stukovatenie pečene.
To má podľa toho projektu, ktorý sme robili, až 47% populácie. Čiže v podstate zjednodušene povedané, každý druhý Slovák má stukovateľnú pečeň. No a potom ďalšie príčiny, ktoré aj vedú k tomu stukovateľnú pečenie, sú najmä obezita, o ktorej bude hovoriť pán docent Vinárik, a ktorú vieme, že má zhruba tých 35% populácie, aj keď podľa toho projektu Sirius je to o mnoho viac, podľa tých našich dát. Je to diabetes, ktorý často ide teraz obezitou. Je to tých 7 až 10% populácie, závisí, či je diagnostikovaný alebo nepoznaný. A v neposlednom rade je to konzumácia alkoholu, to je tiež vedie k steatóze pečene. Tá konzumácia alkoholu podľa toho nášho projektu dotazníkového, ktorý nevieme, či je veľmi presný, alebo teda ľudia troška niekedy prikračľujú, ale aj tak sme zistili, že 15% vyšetrených malo rizikovú konzumáciu alkoholu. Asi teda, čo je teda pomerne dosť, 20% mužov a 10% žien. A potom sú zriedkavejšie choroby, ktorým sa my stretávame častejšie ako hepatológovia, to sú chronické vírusové hepatitidy, tie sú zriedkavé už okolo 1% populácie, a takisto autoimunitné choroby pečene, ktoré samozrejme nie sú až tak asociované so životným štýlom, až tak priamo so životným štýlom. Takže toto sú vlastne tie najčastejšie choroby, ktorými ľudia trpia na pečeň. Čo je také zvláštne pri tých chorobách pečene je, že tá pečeň vlastne nebolí. Už tradične sa to tak hovorí, dlhé 10 ročia, storočia. Keď niekto dostane infarkt, tak to sú dramatické príznaky bolesti a tak ďalej. Pri pečení to necítime. Čiže keď má niekto steatózu pečene, tak asi 70% pacientov nemá, alebo ľudí nemá žiadne príznaky. Takže to je tá zákernosť v tom, že tá pečeň môže byť chorá a nemusí mať ten pacient žiadne príznaky. A tie príznaky začnú byť až vtedy, keď je tam cirhóza a tá cirhóza je už komplikovaná, pokročila. Čiže tá cirhóza sa asi v 80% zistí až vtedy, keď už má pacient naozaj ťažkosti, či už má vodu v bruchu, alebo vracia krv, alebo má nejakú infekciu, alebo je podvyživený. Takže neskoro. A tam, keď sa to zistí v takom štádiu, tak tá prognóza priemerne sa udáva ako 2 až 4 roky dožitia, čo je teda dramaticky menej, ako by sme chceli. A asi len v 20% sa to zistí skôr. Čiže keď ten lekár má otvorené oči v rámci preventívnej prehliadky, alebo sa robia rôzne vyšetrenia, ktoré potom poviem, že ako sa na to dá teda dôjsť skôr, tak je to, už to existuje a my sme radi a dovolili sme radšej ešte, aby tých 20% sa premenilo na oveľa väčšie percento. Aby to povedomie o tom, že poďme sa pozrieť na svoju pečeň a poďme hľadať, či nemáme nejaké rizikové faktory alebo nejaké chorobné znaky pečení. No ako to robiť? V prvom rade sa treba zamyslieť nad tým, že či máme nejaké rizikové faktory chorób pečenia. No ako som už spomínal, veľmi častá príčina je obezita. Je to rizikový faktor nielen samozrejme chorób pečenia, ale je to aj rizikový faktor kardiovaskulárny, čo znamená srdcovo-cievnych chorôb, je to rizikový faktor rakoviny, je to rizikový faktor artrózy a tak ďalej, ale je to rizikový faktor chorôb pečenia, teda najmä steatózy pečenia. Diabetes, ktorý samozrejme ide ruka v ruke s obezitou, mali by sme sa pozrieť na svoju konzumáciu alkoholu, že koľko konzumuje, ako často a tak ďalej, o tom by sa dalo dlho rozprávať. No a potom sú rizikové faktory vírusových hepatitíd, čo sú ľudia, ktorí majú vyššie riziko. V tej populácii som povedal, že to je zhruba 1%, ale vírusové hepatitídy majú ľudia, ktorí majú rizikové faktory. Takže aby sme chceli odhaliť steatózu pečene, to znamená, kto je obezný alebo má nejaký pocit, že si potrebuje odhaliť svoju steatózu pečene, tak v súčasnosti máme na to dve možnosti. Jedna možnosť je testy krvné, sú určité vzorce, na základe niektorých parametrov vieme vypočítať potom riziko steatózy pečene, čo to vie urobiť všeobecný lekár. A na základe ultrazvuku vieme takisto odhaliť steatózu. Čiže to sú pomerne dostupné a jednoduché vyšetrenia. Čo sa týka fibrózy pečene, to už je tá tuhosť, tak tam je to troška komplikovanejšie. Tie krvné testy existujú, tie sú také skôr na vylúčenie, čiže také ako screeningové. A potom máme určité prístroje, ktoré dokážu merať tuhosť pečene, ktoré sa už vyskytujú v takých lepších pracoviskách, aj radiologických, ale aj internistických, hepatologických. No a čo je veľmi dôležité, je dôležité myslieť na to pri každej screeningovej, teda preventívnej prehliadke. Preventívne prehliadky, ako viete, sa robia preto, aby sme u zdravých ľudí
zistili nejaké potenciálne riziká a tie rizika nejakým spôsobom eliminovali. A viete, že sa robí preventívna prehliadka, kde sa meria tlak, kde sa meria cukor, kde sa meria obvod pása, kde sa meria cholesterol, pozerajú sa koža, znamienka, najviac sú gynekologické preventívne prehliadky. A my by sme boli veľmi radi, ak by, aj pracujeme teraz so spoločnosťou všeobecných lekárov a minulý rok sme vydali návod, ako urobiť aj základný screening chorôb pečene práve v rámci teda preventívnych prehliadok. Takže s cieľom odhaliť steatózu pečene čo najrýchlejšie a odhaliť príčiny tej steatózy a nejakým spôsobom ich potom riešiť a vysvetliť tomu človeku, že ako sa má správať, čo má robiť, aby si to riziko znížil na minimum. A ďakujem pekne. A odozdávam slovo teda docentovi Minárikovi. Ak budeme sedieť, tak alebo ja sa postavím, možno takto sa pozerám. Haló, haló. Ale od začiatku, to je koniec. Áno. Tak. Môžeme začať. Ja už som to urýchlila. Dobre, čakáme. Žiadny signál. Dobre, tak. Ďakujem pekne. A ešte kde je page down? Aby sa nie, tu je tuším, nie? Keď mi povieš, že ti to posuniem. Dobre. Tak, ďakujem pekne. Ja budem voľne nadväzovať na tému pečeň, pretože dá sa na tú pečeň hľadiť aj z iného hľadiska, a to je z hľadiska asociovania hlavne tukovej chorobe pečene alebo steatotickej chorobe pečene s inými metabolickými chorobami, akože ona sa s nimi skutočne asociuje. A preto som aj tú prednášku nazval pečeň a metabolický syndrom. Možno, že niektorí viete, ako je definovaný, a keď neviete, tak sa to teraz dozviete. Takže poprosím ďalšiu. No a samozrejme aj akým spôsobom vplýva stravovanie, a teda nielen výber potravín, ale aj technologické prípravy stravy na toto ochorenie a vôbec na aj ostatné zložky metabolického syndromu. Takže poprosím ďalej. V dnešnej dobe v podstate viac ako polovica ľudí má niektorú z metabolických porúch alebo ochorení, ktoré sú tu vymenované. Schválne sú trošku takým tým laickým spôsobom, akože vysoký cholesterol a vysoké triglyceridy. Nie je to medicínsky správny výraz, ale ľudia to chápu. Sú to v podstate dyslipoproteinémie, ktoré môžu byť buď kombinované hypercholesterolémia s hypertriacylglycerolémiou, alebo iba izolovaná hypercholesterolémia. No, ale v princípe nazývame to vysoký cholesterol a vysoké triglyceridy, alebo vysoký krvný tlak a samozrejme obezita, ako už bolo povedané, aj spolu s nadváhou, to pre obezitou sú veľmi až epidemicky rozšírené populácii každej krajiny a samozrejme Slovensko nevynímajúc. A diabetes mellitus druhého typu je v podstate súputník obezity a keďže sa s obezitou väčšinou spája, tak tieto dve diagnostické jednotky sa spojili do jedného slova, že diabezita. Možno ste to počuli, my sme aj kolektív autorov napísali takú knižku, že diabetes a obezita nerozlučné dvojičky a diabezita sa to volá. Poprosím ďalšiu. Čiže metabolický syndrom je súbor viacerých rizikových faktorov alebo metabolických porúch, ktoré sú rizikovými faktormi pre následné ďalšie závažné ochorenia, ktorým hovoríme odborne komorbidity, ktoré sa vyskytujú súčasne a spájajú kombináciu metabolizmu tukov, lepšie by sa hodilo lipidov, lebo cholesterol nie je tuk, ale je lipid, kdežto triacylglycerol je lipid, ale zároveň aj tuk, cukrov alebo glycidov, krvného tlaku a nadmernej telesnej hmotnosti. Poprosím ďalší obrázok. Tu je to v takej grafickej podobe znázornené, teda hovoríme o tých istých veciach. Metabolickým syndromom trpí okolo 20, ale podľa iných kritérií International Diabetes Federation až takmer 40% dospelej populácie. Poprosím ďalší obrázok. Ešte raz sú vymenované. Čiže prvou zložkou metabolického syndromu je obezita, nie hociktorá, ale abdominálna, brušná, viscerálna, útrobná. Čiže je to nadmerné hromadenie telesného tuku v útrobách, čiže pod podbrušnicou, a to jednak medziorgánovo, ale aj v samotných orgánoch. A samozrejme
lepšie sa to dá vystihnúť neinvazívnym vyšetrením ultrasonografiou, samozrejme počítačovou tomografiou a magnetickou rezonanciou na pečení, pretože pečeň je ľahko prístupná u všetkých ľudí, aj ľudí s obezitou, dá sa v medzireberných priestoroch pečeň pozorovať a posúdiť, či obsahuje veľa tuku alebo nie. Čím viac tuku obsahuje orgán, tým je svetlejší v sonografickom obraze, čiže tá steatotická stukovateľná pečeň je výrazne svetlá, ale väčšinou sa aj zväčšuje a podobne. Čiže abdominálna obezita, čiže typu jablka, to ste už počuli určite 1000-krát. Ten tuk v tej abdominálnej alebo brušnej dutine nie je ho tam len veľa, on je aj tzv. Dysfunkčný. Čiže nesprávne funguje, produkuje látky bielkovinovej povahy, ktoré zvyšujú systémový zápal tela, produkuje látky aj hormonálnej povahy, ktoré zvyšujú riziko hormóndependentných karcinómov, najmä karcinómu prsníka u žien po menopauze alebo karcinóm tela maternické. Dneska som tiež mal pacientku, ktorej sme našli kolorektálny karcinóm, ale som si pozeral, keďže mala prepúšťaciu správu, že už aj prekonala rakovinu tela maternice a obezita bola prítomná. Ďalej je to zvýšený krvný tlak, zvýšená hladina glukózy v plazme, zvýšené triglyceridy v plazme a nízky HDL, to je ten protektívny dobrý cholesterol. Poprosím ďalší obrázok. Ale v medicíne musí to byť aj nejak kvantifikovane určené, čiže tam, v tomto obrázku som už dal aj z definície metabolického syndromu, aké sú tie medzné hodnoty. Čiže vysoký krvný tlak, ale koľko to je? Čiže je to rovné alebo viac ako 130 na 85 mm rtuťového súpta, hyperglykemia, koľko to je? To je nad 5,6, to ešte nie je cukrovka je nad 6,9 cukor nalačno, ale je to už ten preddiabetický stav, čiže hyperglykemia, vrátanie cukrovky, hypertriacylglycerómia, to sú tie triglyceridy, tuky. Keď sa robí v rámci preventívneho vyšetrenia alebo akéhokoľvek iného vyšetrenia odber krvi na lipidy, na tuky a cholesterol, tak vždy tam nájdete hodnotu triglyceridy. Dneska na Slovensku sa udomácnil taký ten chemický presnejší výraz triacylglycerol, čiže nad 1,7. Nízky HDL cholesterol, teda ten dobrý cholesterol, je pod 1 u mužov, pod 1,3 mmol na liter u ženy, a viscerálna obezita sa jednoducho dá odmerať krajčírským centimetrom v oblasti približne pupka, nie presne, my to presne meriame v Centre pre management obezity, aj zaregistrujeme výšku od podlahy, kde sme to merali, keď to budeme merať opakovane, aby sme to merali u toho istého jedinca v tej istej výške a nie vždy raz tak. Čiže ale je to princíp obvod pása nad 102 cm u mužov a nad 88 cm u žien. To sa už pokladá za abdominálnu obezitu. Ale už nad 80 cm obvod pása u žien už je tam ako keby preobezita. Nenazýva sa to tak, ale už je to zväčšený objem, a teda 80 cm je dosť prísny pojem. Toto sú ináč kanadské údaje, nie slovenské, že 20% dospelej populácie má metabolický syndrom, 40% staršej generácie nad 65 rokov má metabolický syndrom, ale nie sú to slovenské dáta. Poprosím ďalší. A toto už je definícia muscle D. To muscle D, to je v podstate skratka z anglického, alebo je tam aj muffle D, tá terminológia sa menila, na to je väčší odborník, docent Koller, ale ja to teraz vám poviem, je to vlastne Metabolic Disorders Associated Steatotic Liver Disease. Dobre som to povedal? Ako disorder, ne, disease. No. Je to v podstate, lebo nie každé... Zapamätáte na to správne, názov nový je maslo, to je ako maslo, hej, že tak podľa masla si to zapamätá každý. Predtým bolo fatty liver disease, ale to fatty znamená vlastne tučný. A aby sa nestigmatizovali pacienti, tak vlastne sa to slovo tuk nemá objavovať, dokonca už sa ani nemá hovoriť o obezním človeku. A teda celkom to Európska asociácia pre štúdium obezity EASO veľmi prísne dbá a každý, ja som teda, raz sme dávali poster celkom nedávno, aj teda nám ho tam prijali, minulý rok to bolo, no a museli sme na internete, keď sme si prihlasovali teda abstrakt a ten poster, odkliknúť, že súhlasíme, že nebudeme používať slovo obezný jedinec, ale človek žijúci s obezitou, alebo človek s obezitou a tak ďalej, že nebude, a už vôbec nie tukový. Takže preto sa to aj takto menilo. Predtým sa volala tá ochorenia nealkoholová tuková choroba pečenia. A teraz v tej definícii je to malými písmenkami, takže zozadu to určite nevidíte, ale v podstate je to steatóza pečenie zistená zobrazovacím vyšetrením, povedzme sonograficky, nad 5%, spojená buď s cukrovkou druhého typu, alebo s preobezitou, obezitou, alebo tretia možnosť, aspoň s dvoma z tých
ďalších zložiek metabolického syndromu, a to sú tie isté hodnoty, krvný tlak na 130, na 85, obvod pasa na 102, na 88, nebudem to celé čítať, čiže ak toto človek spĺňa a má tukovú pečeň, steatotickú, tak má teda to muscle day. A to je teda vec, ktorá sa ešte stále dosť ako opomína alebo bagatelizuje, pretože ono to neboli, je to nebolestivé, ale u časti pacientov to progreduje cez fibrozu do cirhózy a v malej časti, ale predsa len je to veľká tragédia, keď sa niekto dopracuje k hepatocelulárnemu karcinómu a navyše, keď som bola, kedy mal aj takú prehľadovú prednášku na tému muscle D a extrahepatálne alebo mimopečeňové zhubné nádory, asociuje sa to aj so zvýšeným výskytom najmä teda toho rakoviny prsníka u žien po menopauze a kolorektálnym karcinómom, čiže zvyšuje to nezávisle od obezity ešte rizika aj iných zhubných nádorov. Poprosím ďalší. No, to je definovanie, alebo ešte raz opakujem, že obezita sa vyskytuje, aj keď nie u všetkých, ale u veľkej väčšiny pacientov s tukovatenou alebo teda steatotickou pečeňou. Poprosím ďalší, lebo tých obrázkov je viacej. No a tu začína čas prednášky, ktorú som si nechal pripraviť umelou inteligenciou, ale rovno aj trošku niektoré veci poopravím, to je taká moja prvotina. Zdravie začína v kuchyni, ja by som povedal, že zdravie začína už v obchode, lebo človek väčšinou tie potraviny, ktoré si nakúpi, tie aj skonzumuje. Ale samozrejme, potom príde tá kuchyňa a tá technologická príprava, čiže dôležité je nielen to, čo si kúpime, ale aj ako to pripravíme, pretože zlou technologickou prípravou môžeme veľmi ten výsledok nutričný pokaziť. Svetový deň pečenia ako moderná gastronómia zachraňuje metabolizmus, by som ja radšej povedal, ako podporuje zdravie a podporuje prevenciu chronických ochorení, ale nevadí, je to trošku také zveličené, ale dobre, poďme ďalej. Čiže áno, pečenie nebolie, väčšinou pacientov so cukrovou pečenou nezomrie na zlyhanie pečenia, ale zomrie na tie komorbidity a väčšinou na kardiovaskulárne ochorenia. Dôležité si aj uvedomiť, že tá stukovateľná pečeň nie je len nejaký nevinný následok, ale zároveň je to aj aktívny spúšťač tých následných, už mimo pečeňových, metabolických, ale ako vidíme aj onkologických ochorení, že v tej pečeni, ktorá je stukovateľa, vzniká niečo, čo sa volá inzulínová rezistencia. Nebudem to tu nejak ďalej rozvádzať, ale inzulínová rezistencia je v podstate aj u ľudí s tou obezitou, ktorí väčšinou teda ale aj takú stukovateľov pečeň majú, že vzniká v pečení chronický zápal a tie molekuly, ktoré podporujú ten systémový zápal, sa dostávajú krvným obehom do iných tkaní a že v tom závere tí ľudia väčšinou ochorejú na srdcový infarkt alebo cievnu mozgovú príhodu, hovorí sa aj tomu mŕtvica, najmä keď to príde v mladšom veku, ale vždy je to tragédia. Vždy je to tragédia, mám svokru, ktorá má už cez 80 rokov a nemyslíte si, že niekto aj v tomto veku, keď to dostane a predtým normálne chodil a fungoval, že to je na nejaké bagatelizovanie. Ale samozrejme, keď 60-tník dostane cievnu mozgovú príhodu a stane sa invalidným, a mohlo tomu predísť, lebo ešte poviem jedno číslo, ktoré som sa dočítal z tej ročenky, čo sme si teraz ukazovali. Zistilo sa, že na Slovensku je 30% všetkých úmrtí spôsobených správaním ľudí, to znamená tým, čo jedia, či fajčia, nefajčia, či pijú alebo nepijú alkohol, najmä pravidelne, a úrovňou fyzickej aktivity. To znamená, že sú 4 zložky, ktoré sú ovplyvniteľné správaním človeka, a teda tá strava a tá výživa je tu dominantná, a by sa dali tieto odvratiteľné, či už invalidizujúce ochorenia, ktoré prídu predčasne, alebo tie odvratiteľné úmrtia ich zabraním. Môžeme ísť ďalej. No a tu sú teraz, ktoré potraviny alebo nutrienty, živiny spôsobujú to, alebo zvyšujú to riziko, až by som mohol povedať, spôsobujú to stukovanie. Je tam ten pojem falošný cukor, neviem, prečo tam dali falošný, to tiež opravujem. Fruktóza nie je falošný cukor, je to cukor. Je to monosacharid, čiže podobne ako glukóza, ale fruktóza je špecifická tým, že ak sa nadmiernej miere prijíma, aj so súčasťou normálnej sacharózy, ale potom existuje, tam sa spomína kukuričný sirup, čiže existujú ešte aj sirupy, ktoré obsahujú tej fruktózy viac ako 50%, pridávajú sa do sladených nápojov predovšetkým, ale aj do iných sladkostí a dezertov, delikatesov, a teda zvyšujú riziko výskyt stukovateľnej choroby. Potom sú to údeniny a spracované mäso. Ešte jednu vec by som chcel povedať, tam je spomínaných tých, že do 20 gramov denne. A úplne vpravo máte zelenina a ovocie, tiež obsahuje fruktózu. Fruktóza je po slovensky povedané ovocný cukor.
Ale zistilo sa, že to ovocie má toľko benefitných faktorov, že fruktóza, ktorá by sa prijímala len z čerstvého ovocia, nevadí. Lebo nie je tam toľko, je tam aj vláknina, sú tam aj iné zložky, antioxidanty, ale fruktóza, ktorá je vo veľkom množstve, najmä v sladených nápojoch, kde veľmi rýchle človek vypití sladkého nápoja vo veľkom množstve si dodá veľké množstvo fruktózy, ktorá sa v pečení premení z veľkej časti na tuk. Potom je to udeniny a spracované mäso. Udeniny a spracované mäso, to je v podstate karcinogénna zložka stravy, ktorá podporuje vznik kolorektálneho karcinómu, aj iných karcinómov, ale najviac je to teda zistené a dokumentované a odpublikované u toho kolorektálneho karcinómu, ale navyše zvyšuje aj výskyt tukovej pečene. Tam je ďalšia chyba, že viac ako 0,7 porcie týždenne výrazne zvyšuje, nie týždenne, ale denne. Takže treba naozaj opravať. Tu sa to nedalo opraviť, lebo tie obrázky urobila tá AI ako, to je obrazok. To by som musel nejak prekresliť, ale denne. Ďalej sú to nasýtené mastné kyseliny, preložené to nasýtené a rafinované sacharidy. Nasýtené mastné kyseliny, ich hlavným zdrojom je kokosový tuk, palmový tuk a z tých živočíšnych je to maslo, smotana a masné síry, to sú v podstate, no a potom slanina a podobné, bravčová masť. Všetko sú to veľmi obľúbené potraviny, ale majú zvyšujúci efekt, zvyšujú riziko teda aj tukovej choroby pečene a samotnej aterosklerózy, pretože vlastne vytvárajú priaznivé podmienky pre to, aby sa cholesterol, tá časť cholesterolu, ktorá sa dostáva do ciest, do cievneho režiša, usadzoval v cievnom endoteli a vytváral vlastne cholesterolové a lipidové pláty a teda aterosklerózu ako podklad neskorších infarktov myokardia, cievnych mozgových príhod. A ďalej je to teda skonštatované, že zelenina a ovocie v čerstvom stave nevadia. Poprosím ďalej, aby sme sa už to pomaličky. Nebol tam ešte ten obrázok predtým? Nie, nebol. Dobre. Jedna z najprebádanejších dietných modelov, dietných vzorcov, stravovacích vzorcov aj vo vzťahu k pečení, ale aj vo vzťahu k nádorových prevencii nádorových a kardiometabolických ďalších ochorení je tzv. Stredomorská strava. Je to strava, ktorá vďaka globalizácii, vieme, že globalizácia má aj negatívne stránky, ale čo sa týka kulinária a gastronómie, tak je to skorej v tomto prípade pozitívne v tom zmysle, že stredomorskú stravu si môže každý pripraviť aj u nás, pretože olivový olej, či už rafinovaný alebo extra virgin, extra panenský, je dostupný v každom obchode. Je to jeden z najzdravších olejov, on nie je bohatý na omega-3 masné kyseliny, je bohatý na omega-9, jedno nenasýtenú, ale tá má protektívne vlastnosti, čo sa týka prevencie aterosklerózy a srdcovo-cievnych ochorení a na druhej strane je teplne stabilná, takže je dobrá, aj dá sa na nej aj vyprážať, aj keď vyprážanie neodporúčame. Ale keď sa raz niekto pýtal jednej profesorky chemičky, Vlasta Dostálová v Prahe, že na akom to bolo v Čechách, v Prahe, na akém oleji mám vysmážať, no. Tak ona jasne, jednoznačne povedala, najlepšou voľbou nie je bravčová masť, najlepšou voľbou je olivový olej, môže byť aj rafinovaný a je určite lepšou voľbou ako slnečnicový olej, ktorý síce je, tá slnečnica je krásna, slnečnicové jadierko dobre aj chutia, ale je plná omega-6 masných kyselín, ktoré sú tepelne nestabilné a vznikajú pri smažení proste toxické látky. Malom to nepôsobí, ale keď sa to robí systematicky, poškodzuje zdravie. Má aj slovenská tradičná kuchyňa niečo v sebe zdravého? No má. Má, nie každá potravina, nie každý pokrm, ale rozhodne najmä z tej rastlinnej zložky, strukoviny, kapusta, vrátane kyslej kapusty, cvikla, vlašské orechy. To sú tu uvedené príklady, ktoré keď sa skombinujú so stredomorskou výživou, dostaneme taký mix čiastočne tradičnej a čiastočne celosvetovo uznanej diety priaznivej pre pečeň a pre ďalšie ochorenia, čo sa týka prevencie. Poprosím ďalej, už to bude končiť. Skrytým nepriateľom hrncí nie je len surovina, ale aj teplota. A teraz sa dostávame, keďže teda sme na tlačovej konferencii firmy Cepter a oni majú kvalitné nádoby na prípravu, šetrnú prípravu pokrmov, že nie je dobré, už som spomínal, oleje bohaté na polynenasytené omega-6 masné kyseliny, to je ten slnečnicový olej, lebo vysoká teplota a opakované smaženie vedie teda k vzniku látok potenciálne toxických. A je teda dobré využívať šetrné spôsoby tepelnej prípravy.
vo vzťahu k ľudskému zdraviu určite to má význam. Poprosím ďalší obrázok. Tam bude taká tabuľka, ktorá takým prehľadným spôsobom udáva, že aké sú výhody a nevýhody. Tak, smaženie, frying, strata vitamínov tam je, extrémne vysoké teploty, najmä v kombinácii s nesprávnymi tukmi a olejmi, vznikajú toxické látky, toxické aldehydy, čiže nie je to vhodné, aj keď je to obľúbené na celom svete. Takže si povieme, budeme variť vo vode. Varenie vo vode je určite lepší spôsob vo vzťahu k prevencii vzniku tých toxických látok z vypražania tukov, ale unikajú nám vitamíny a minerálne látky do vody. Čiže vlastne tá potravina, a nakoniec ja som to aj v minulosti videl, lebo keď som tak začínal sa venovať obezite a vyžive, tak ja som už vtedy bol na takých akciách Ceptera. Videl som, jak vyzerá brokolica alebo mrkva, keď ju uvaríte vo vode, keď ju naparíte. Neviem, či sa to je správny výraz, varenie v pare, lebo to je vlastne, Angličania povedia steaming, čiže nazveme to parenie. Tak v tej pare to bolo svieže, červené, tak bolo vidieť, že tie karotenoidy, v tomto prípade v mrkve je to beta-karotén, tam zostal v tej mrkve, kdežto tá mrkva uvarená v tej vode bola teda mdlá, takisto to bolo v tej brokolici. To mi tak zostal taký optický zážitok a je to tak, aj keď sa to chemicky teda zanalizuje. No a potom, čiže ešte raz, steaming alebo parenie vedie k uchovaniu tých pôvodných biologicky aktívnych látok, že sa nevyplavia do vody, samozrejme je to aj tepelne šetrné, lebo však nie je to vypraženie. A potom sa tu spomína ešte aj vakuovanie ako ďalší spôsob tepelne šetrného prístupu k technologickej príprave stravy. Poprosím ďalšie, a to už bude asi posledný obrázok, nie, predposledný. Čiže čo by sme nemali robiť? Pokiaľ možno vysmažať minimálne, alebo teda v ideálnom prípade vôbec nie, ale hlavne nevysmažať opakovane na tom istom oleji. To sa asi deje skôr v prevádzkach rýchleho čerstvenia, takže si musí byť človek toho vedomý. Prechod na oleje a tuky, ktoré sú tepelne stabilné, a to sú teda olivový olej, či panenský, či rafinovaný. A ešte sa nespomína v tejto prezentácii, tak ja to poviem, repkový olej obsahuje tiež 10% omega-3 mastnej kyseliny, ale obsahuje veľa tej omega-9 stabilnej a nejaké malé množstvo aj tých nasýtených, čiže to je ďalší stabilný olej. Slnečnicový nie. A potom je tu káva. Káva sa celkom dobre hodí do tejto prezentácii, to už je záver mojej prednášky, pretože káva má ochranné účinky, čo sa týka pečenia, a dostala sa dokonca Svetový fond pre výskum rakoviny, už má kávu na piedestále látok alebo pochutín, požívatín, nápojov, ktoré znižujú riziko rakoviny hrubého čreva, znižujú teda riziko aj fibrózy a cirhózy pečenia. Dúfam, že som sa nepomýlil, ale káva je tam. Takže kávu si nemusíme vyčítať, aj keď si dáme niekoľko šálok denne. Ináč platí, že čím viac, tým lepšie, ale samozrejme sú tu iné limity. Poprosím ďalšie, to je už naozaj posledný, ešte ich je pár. Takto by mal byť vyskladaný tzv. Zdravý tanier. Polovica čerstva ovocie, alebo väčšinou teda zeleninu konzumujeme. Hoci niekedy je problém, čo je ovocie a čo je zelenina. Paradajka je botanické ovocie, ale my ju vnímame ako zeleninu. Melón vnímame ako ovocie, ale je to zelenina. To je jedno, v princípe polovica toho obsahu by mala byť ovocie a zelenina, aj ako prevencia priberania telesnej hmotnosti. Štvrtina by mali byť bielkoviny, alebo potraviny na bielkoviny bohaté, a teda máte tam, vidíte, lososa, máte tam strukoviny, orechy tam patria, a patrí tam aj nízkotučné alebo chudé hydinové mäso. Potom máme teda na vlákninu bohaté sacharidy, tam vidíte, že tam sú obilniny, je tam aj tmavá ryža. Poprosím ďalej, to je len obrázok. Nahovárajme si, že tam vľavo, že to je nie červené mäso, chcel som mať nejaké biele, ale našiel som taký obrazok, tak dobre. A losos, tak to by mal vyzerať správny obed, a poďme ďalej. To je naša potravinová pyramída, sprievodca stravovaním u dospelých. Je to oficiálna recenzovaná ilustračná alebo vizuálna pomôcka. Nájdete ju na stránkach Ministerstva zdravotníctva. A v podstate, keď sa niekto by sa stravoval podľa zásad tejto pyramídy, nemusí ani nič moc ďalej čítať, tak dodržiava známky zdraviu prospešnej výživy. Nebudem teraz do detailov, lebo už veľa hovorím, a ideme ďalej, a to už bude naozaj, to je naozaj koniec. Čiže pečeň je určitým spôsobom barometrom srdca.
Čiže ľudia, ktorí majú stukovateľnú pečeň, majú zvýšené riziko a predčasný výskyt srdcovo-cievnych ochorení. Pečeň nie je len obeť, ale je aj producent tých toxických látok alebo tých rizikových látok u ľudí, ktorí majú chorú pečeň. Proces je rovnaký dôležitý ako strukovina, to znamená, to naozaj začína to zdravie v tom obchode a potom teda pokračuje v tej kuchyni. A stredomorský upgrade slovenskej tradície, tak toto mi ten AI takto nazval, to by som ja tak možno nevedel, alebo že systémový budiček, to by ma nenapadlo, takže to sú také vychytávky, ktoré urobí ten AI za nás. No a áno, je to na každom jednotlivom. Ja som včera robil taký predslov, aj som ho nahral, lebo v budúci týždeň v útorok budem na ministerstve zdravotníctva mať, verejní zdravotníci budú mať také sedenia, tam teda nepôjdem, lebo nemôžem všade chodiť, lebo človek aj pracovať musí. Tak som nahral a bol som vyzvaný. No a tam som v podstate to ukončil tým, čo François de la Rochefoucauld, to bol literát 18. storočia, povedal takú vetu, dosť často sa to cituje, že stravovanie je nevyhnutnosť. Stravovať sa je nevyhnutné. Ale stravovať sa zdravo a rozumne je umenie. Takže snažme sa toho držať, čo tento pán povedal. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne obom pánom docentom za ich zaujímavé informácie. A teraz pozývam posledného speakera, Zdenku Sieramboj, zo spoločnosti Cepter, ktorá nám porozpráva viac o tom, ako sa dá zdravo pripraviť nejaký ten obed, večera, alebo teda aj o tej technológii, ktorú Cepter má, na ktorú je hrdý. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Počuť ma takto? Áno? Áno. Výborne. Tak, ďakujem. Z toho počím tak trošičku k sebe. Tak. Fajn. V prvom rade ďakujem všetkým, že ste prijali toto špeciálne pozvanie, pretože viete dobre, že Cepter, koľko sme na trhu tu na Slovensku? 35 rokov. To už je čo povedať, no a na svetovom trhu sme už, tento rok je to tradícia už veľká, lebo to 40 rokov. A dodnes jediným majiteľom je sám pán zakladateľ tejto úžasnej spoločnosti, pán Filip Cepter. Takže veľmi krátky úvod a budem veľmi krátka, nebudem hovoriť už recepty, lebo páni docenti, veľmi pekne vám ďakujeme, bolo to úžasné, skvelé, ja sama som sa veľa naučila a budem ďalej pokračovať v tomto učení. A poviem len toľko. Pracujem vo firme 30 rokov. Je to jedna generácia. Predstavte si, že keď sme začínali, bola doba, prezentovala som a veľakrát mi povedali páni, moja zlatá, vy mi tu nehovorte o zdravej výžive, ja si aj tak dám slaninu a dám si toto a toto. Takže také boli kedysi prezentácie. Dnes tie prezentácie sú trošku iné. A ja si dovolím len nie na doplnenie, ale použijem jednu štatistiku v svetovom formáte, že vo vekovej skupine od 5 do 19 rokov zrástla obezita o 4% v roku 75. Keď sa v roku 2022 urobila podobná štatistika, tak prevalencia vôbec obezita vo veku 5 až 19 rokov sa zvýšila o 20%. Šialené. A preto som povedala, koľko rokov pracujem vo firme a začínala som naozaj so zdravím a proste celá rodina a všetky známe osobnosti a mnoho ľudí, ktorých si nesmierne vážim, pochopili princípy zdravého stravovania. A tu len doplním. 65 miliónov dievčat a 94 miliónov chlapcov trpia obezitou vo veku od 5 do 19 rokov a je to 10-násobné zvýšenie. Myslím si, že takáto štatistika hovorí za všetko. Možno prvne, než poviem tie technické záležitosti, by som spomenula jednu vec.
my už v dnešnej dobe nepapáme preto, alebo nekonzumujeme jedlo len preto, aby sme proste boli nasýtení. Pretože dnes, nebudem tu spomínať fast foody a tak ďalej, to už sme dosť na to vzdelaní, aby sme ovládali túto tému, poviem len jedno. Jedlo môže byť také, ktoré vás nasýti a poškodí organizmus, ale zároveň jedlo môže byť také, ktoré slúži na obnovu organizmu, na regeneráciu a zlepšuje zdravotný stav človeka. A toto je rozdiel. Na to, aby jedlo pre nás bolo prínosné, potrebujeme bezpodmienečne prirodzené vitamíny, prirodzené minerály, stopové prvky a tak ďalej. A toto často bežnou prípravou jedál a bežným varením nevieme dosiahnuť. Naopak, pri bežnom varení sa zvyšujú hodnoty toxínov a práve tých nevhodných látok, ktorým sa máme práve že vyhýbať. Tak to bolo len krátko na úvod, naozaj budem dnes krátka. Takže zdravie začína v kuchyni a ja na to nadviažem, čo dnes už bolo povedané, že naozaj pečeň je tá, ktorá cíti. Ona nevie, čo to bol za recept, alebo proste aké to jedlo bolo, ale reaguje práve na tie látky, ktoré sa do tela dostali nesprávne. Na to vlastne tá naša pečeň reaguje, čo my spapáme. Jedlo, ktoré pripravujeme, je dôležité, ale presne povedal pán docent, že jedlo, ktoré v skutočnosti pripravujeme, si najprv nakúpime. Na to dáme dôraz, často kupujeme biopotraviny a tak ďalej, aby boli čerstvé. Ale zároveň je dôležité, keď príde proces prípravy, aby sme dokázali pripraviť to jedlo naozaj zdravé, aby neškodilo pečení a vôbec celému organizmu, ale aby bolo zdravé. A preto je dôležité, čo tu už odznelo, variť pri nižších teplotách. Použiť technológiu špeciálnu, kde sa neprepalujú tuky, alebo dokonca nemusíme používať tuky. Zachovať nutričné hodnoty, to nie je také jednoduché. Je to veľmi dôležité práve preto, lebo sme tie potraviny nakúpili a chceme pre ten náš organizmus urobiť maximum a nie iba sa nasýtiť, ale aby sme mali plnohodnotné nutričné jedlo na tanieri. No a zároveň s tým súvisí aj zníženie tých rizikových látok, ktoré sa vyskytnú vlastne v tom jedle, pokiaľ tá príprava nie je správna. Takže pečenie vidí recept, ale vidí výsledok, alebo ešte lepšie povedané, cíti výsledok, ako bolo jedlo pripravované. Takže vy už určite poznáte náš receptor, kto by nepoznal, náš legendárny, skutočne úžasný systém, ktorý na jednom tepelnom zdroji dokáže pripraviť niekoľko jedál. Je to legenda a k tomu ja už nemám čo povedať, lenže šetrí energiu až 70%. Predstavte si v dnešnej dobe, povedzme si, že je to taká možno slabá alebo mierna energetická kríza, ktorú prežívame. Nehovorím teraz o rope, ale hovorím celkovo o energii, či je to plyn alebo elektrina a dokážeme ušetriť až 70% energie. Takže to je skutočne niečo mimoriadne. Myslím si, že dizajnovo sú naše nádoby a náš varný systém absolútne elegantný a vhodný do každej kuchyni. Veľmi krátko to pomenujem, že v každej nádobe sa vytvára tzv. Kolobeh. Ako je kolobeh prírody, tak kolobeh parí taký cyklus. A vďaka tej pare, ktorá vzniká z toho jedla, vracia sa naspäť, pretože pokrievka takmer hermeticky uzatvára nádobu a tým pádom v tom kolobehu tej vlastnej šťavy, povedzme, alebo vlastnej pary sa to jedlo pripraví. Preto sa stáva zdravým jedlom a preto to jedlo je jedinečné. Toto je jedna z našich najmenších nádob, samozrejme, že ich máme niekoľko a sú skutočne veľmi prakticky zostavené.
čo sa týka tých 70% ušetrenia energie, to som už povedala, ale trošku možno len priblížim. Každá nádoba má špeciálne akutermické dno. Samozrejme je osadené našim patentom a tak ďalej. Toto dno je lisované až pri tlaku 2000 tón, čo teda dáva prednosť tomu, že je takmer nezničiteľné a vďaka tomuto špeciálnemu akutermickému dnu dokážeme ušetriť až 70% energie. No, čo sa týka zase praktickej veci, tak si môžete pozrieť, že tie úchytky sú skvelé, sú také ergonomické, výborné a čo je dôležité, nepotrebujeme utierky alebo chňapky, neprenáša sa teplo, to znamená, že počas varenia tieto úchytky sa absolútne nenahrievajú. Aj to je jedna z praktických vecí a zároveň môžeme nádoby použiť úplne v pohode aj do rúry. Z čoho sú nádoby vyrobené? Veľmi jednoduché, určite poznáte. Dnes sa tento materiál používa určite v operačných sálach, proste v zdravotníctve, v chirurgii a tak ďalej, kde sa vytvárajú z tohoto materiálu implantáty do ľudského tela. Čím prakticky som povedala jasne, že tento materiál je výnimočný a dokonalý v tom, že je zdravotne nezávadný. A navyše tento materiál, špeciálna oceľ IC 316, sa používa na také špeciálne hodinky, v jachtách sa používa a veľmi veľa v kozmonautike. Takže výnimočný materiál, najvyššia kvalita, zdravotne nezávadný. A možno som ešte nepovedala, že práve náš varný systém je aj preto legendárny, pretože na univerzite v Miláne boli vytvorené štúdie a tam sme dostali jednoznačný certifikát, že nádoby CEPTER, náš celý varný systém, je zhodnotený tak, že má jediný certifikát na zdravé varenie. To znamená, zo všetkých pohľadov, alebo teda oblasti, či sa týka materiálu, technológie, spĺňa všetky kritériá pre zdravé stravovanie. A to je niečo úžasné, pretože to je jediný riad vôbec na svete, ktorý má takýto certifikát. Tak a k tomu grafu ešte toľko poviem, že tam je jasné, aké je porovnanie vitamínu A, vápnika, železa, fosforu. Vybrali sme 4 tieto prvky, preto, lebo sú veľmi dôležité pre náš organizmus. A tu ten rozdiel pri varení klasickom, ako vidíte, a pri varení v CEPTERi, to je tá zelený graf, je značný a veľmi, veľmi vysoký. Už len keď poviem v čase, keď mnoho už mladých ľudí má identifikovanú skoliózu alebo osteoporózu alebo proste trpia problémami s kostiami, tak práve tu vidíme, aký je vysoký podiel vápnika práve, keď varíme v CEPTER nádobách. Takže náš legendárny systém, ako som už povedala, šetrí energiu, výživové hodnoty, všetky nutričné hodnoty sa v našom varnom systéme udržia a hlavne to je dôležité, že teda vieme ich konzumovať ako v prírodnom stave. Ušetríme čas a jednoznačne to patrí aj k ušetreniu celkového domáceho rozpočtu. Takže to je o nádobách a ja si dovolím už len pár minút povedať o vákuovom systéme a prečo. Keď v dnešnej dobe varíme, tak zrejme aj vy doma, alebo to počujete od priateľov, alebo proste známych, že používate rôzne krabičky a odložíte si to, idete do práce, zoberete si jedlo, ktoré je doma navarené. Po prvé, zvýšilo sa menu, po druhé, neviete, čo tam všetko je a ste zameraní na zdravú výživu celej rodiny. Ja viem, že je to náročné na čas, ale zároveň menej nákladné. A keď to pripravíte pre celú rodinu a porcujete, máte to úžasné. Alebo to urobte tak,
navaríte na celý týždeň a môžete si do vákuových nádob uložiť pripravené jedlo, ale zároveň, keď nakúpime suroviny, ako už bolo tu spomenuté, že tam sa začína to zdravie, keď nakupujeme, nakúpime suroviny, chceme ich mať čo najdlhšie čerstvé, súhlasíte? Je to tak, jednoznačne. Na to potrebujeme práve vytvoriť špeciálny vákuový systém, pretože tam, kde je kyslík, tak vidíte, že prichádza následkom tých biologických, chemických a prírodných vplyvov takej degradácii tej potraviny, ktorá je čerstvá, ktorú sme si kúpili. Preto je treba uložiť tieto potraviny do vákua, to znamená tam, kde nie je oxygén, nemajú prístup rozkladu rôzne pliesne, baktérie. A toto je dôležité, pretože tam sa uchovajú potraviny oveľa dlhšie čerstvé. Ale toto isté platí aj o pripravovanom jedle a budeme sa môcť pozrieť, je tam vákuová pumpa, ktorá je srdcom celého systému. Vďaka nej vyvákuujeme v nádobkách to jedlo pripravené alebo tie čerstvé suroviny a vďaka tomu až 5-krát vydržia dlhšie. Takže vákuový systém je jednoznačne patentovaný, predĺžuje životnosť, je to celosvetový patent známy, zachovávajú sa tým živiny a samozrejme toto v neposlednom rade odpad. Znižuje sa množstvo odpadu. A keďže toľko nevyhadzujeme a nemáme také vysoké odpady v tej domácnosti, logicky aj ušetríme na peňaženke a teda máme stále prirodzené, zdravé, čerstvé potraviny alebo už zdravé pripravené jedlo, ktoré sme navarili a pekne si to naporcujeme na každý deň. Tak a tu je už len tabuľka, ktorá ukazuje, ako sú predĺžené vlastne hodnoty tej čerstvosti tých potravín v porovnaní s tým, keď sa skladujú klasicky, keď ich položíte aj s tým všetkým, čo ste nakúpili do boxov. Áno, sú tam už boxy na zeleninu, sú tam už boxy na mäso, oddelíte to, ale prosím, vždy je dôležité vákovať, pretože chladnička je priestor, kde sa nachádza najviac baktérií. A často sa hovorí, že chladnička je priestor, ktorý sa podobá, nechcem byť zlá, možno podlahe, alebo občas sa hovorí, že aj doske na toalete. Všetko tam dávame do tej chladničky a preto aj čerstvé potraviny, či už navarené jedlo, alebo čerstvé nakúpené potraviny, vákuovať, aby sme obmedzili výskyt rôznych baktérií. Samozrejme, nebudem tu teraz spomínať salmonelu alebo rôzne baktérie, z ktorých vzniká dokonca veľmi závažný zápal plúc. Dobre, to už nepatrí na mňa. Takže to je všetko za mňa. Dúfam, že som nebola dlhá. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja sa musím krotiť, aby som vám toľko nepovedala a nenudila vás. Ale rozhodne som to cítila tak, že keďže ste vy ľudia, ktorí informujete, je treba, aby sme hovorili o tom, že fakt je dnes doba rýchla, uponáhlaná. A proste každý šetrí čas, ale šetrí aj peniaze. A dnes sme sa presvedčili už v dnešnej dobe, že oveľa lepšie sa dajú ušetriť peniaze, keď varíme doma. Ale chce to čas. Takže ďakujem ja za váš čas a sme tu pre vás. Ďakujeme veľmi pekne.